Krásne. No to je výzva, pozri. Ale tancujte pekne. Tancujte. Sebi, tancujte pekne, jak si tancovali predtým. Pozri, jak Sebik tancuje, pozri. Mimi, pozri, jak Sebik tancuje, Mimi. Mimka. Mimka stromček. Ale nerozumiem, daj predsumel. Čo chceš? Čo chceš, Zlatko? Ruku. Tancovať? A čo? Tak? Krásne. No, čo si pustíme? Ne, počkej. Nejakú, ktorú známe. Toto je to isté, myslím, tieto, nie? No, počkej. Ne, tu. To je To je to isté. sama. Je. To je to isté. Kamerujem. No Mimi, choď tancovať aj ty. Mimi. Choď s ockom. Ocko, povedz ockovi, nie tancovať s tebou. Ocko. Na ruky? Co to je tancovať? A duchou krúť. No a vy tancujte dvaja, čo? Mimka na zemi. A s dudlom. Podľa hudby. Zadek, přidej zadek. Riťku. No zadek. Šup, šup. A nohy přidáme.
No zase bykom dvaja. Zase bykom. Ne, stůj, nech to dohrát. Utíkej! Uteč mi! Utíkej mi! Utíkej mi! Jo? Utíkej mi po 4. Jo? Teď! Utíkej mi po 4. Utíkej mi po 4. Uteč mi! Hej, já tě budu tak držet a ty mi budeš utíkat, jo? Já tě budu držet a ty utíkej. Utíkej! Ona ti nerozumie. Jo. Povedz jej bež.